Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na reťazovú pílu od Narexu. Skôr ako začneme, daj like alebo dislike, ak sa ti video páčilo alebo nie. Poprípade napíš komentár, ale hlavne zanechaj tu po sebe aspoň niečo. Tento rok Narex sériu Camouflage rozšíril o množstvo batériového náradia, hlavne pre dom a záhradu. Ja mám na stole pripravenú batériovú reťazovú pílu CPR 350 pre dve 20V batérie s výkonným brushlet motorom, obvodovou rýchlosťou reťaze 15 m za sekundu, lištou dlhou 350 mm, množstvo rýchlo upínacích prvkov a nechýba automatické mazanie reťaze v cene 135 €. Takže poďme na to, odbalíme ju. Balenie do recenzie dorazilo pomerne silno znečistené konzervačným olejom. V balení nájdeme plastový ochranný kryt lišty a reťaze. Lištu o dĺžke 350 mm značky Narex s vodiacím kolieskom a maznicou drážkou pre reťaz 1,3 mm. Máme tu dva otvory, ktoré slúžia na rovnomerné otáčanie lišty, pretože tu je potrebné počas používania otáčať kvôli rovnomernému opotrebeniu. Užívateľský manuál, štandardnú 3/8 reťaz s počtom zubov 52 a vodiacím zubom o hrúbke 1,3 mm. A samozrejme batériovú reťazovú pílu. Dizajn a spracovanie reťazovej píly je na veľmi slušnej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste doliehajú absolútne perfektne a to zaručuje pevnosť a túlosť konštrukcie stroja. Ergonómia, je to obojručný stroj s pogumovaným madlom a je možné píliť v horizontálnej alebo aj vo vertikálnej polohe pre odvetvovanie alebo kácanie stromov. Chýba mi tu ale otvor pre zavesenie napríklad na stenu a vyváženie zatiaľ hodnotiť nebudem. Šachta pre dva 20V akumulátory, tlačítko pre zapnutie so signalizáciou stavu nabitia obidvoch akumulátorov súčasne. Nie je to rozdelené, ale dokáže to rozpoznať prehriatý alebo poškodený akumulátor. Je tu bezpečnostný spínač pre akceleračné tlačítko. Osadený je výkonný brushlet motor, ktorý podľa výrobcu má byť ekvivalentom niekde okolo 1600 W. Plastové madlo, pomocou ktorého pílu možné držať v horizontálnej, ale aj vertikálnej polohe. Samozrejme bezpečnostný prvok ako brzda. Môžeš vidieť, píla po zhruba 20 sekundách nepoužívania prechádza do úsporného režimu šetrenia energie. Pre zapnutie je teda nutné zatlačiť tlačítko a až potom používať. Je tu rýchla brzda pre bezpečnosť. Je vybavená automatickým mazaním reťaze bez možnosti nastavenia prietoku, transparentná nádrž s objemom 120 ml a veko pre dolievanie oleja. Plechový 5-zubový drapák upevnený na dvoch skrutkách, ktorého prvý zub nie je formovaný do rádiusu. Je to škoda, pretože to zlepšuje manévrovateľnosť pri začatí rezu. Z bočnej strany nájdeme plastový kryt, pomocou ktorého beznástrojovým systémom demontujeme, ale aj našponujeme počas práce reťaz. Je to veľmi jednoduché. Koliesko slúži na šponovanie a otočná skrutka slúži na demontáž plastového bočného krytu. A znútra nájdeme iba jedno púzdro pre dotiahnutie lišty. Napínanie reťaze je mimoriadne jednoduché, osadené na závitovej tyči. Na osi pre pohon je osadené kovové ozubenie, ktoré je odpružené a v púzdre osadené na ložisku. Taktiež je tu otvor pre centrálne mazanie reťaze s gumovým tesnením.
Celková hmotnosť s plnou nádržou na primazávanie oleja a 2 štvorkami baterkami je 5450 gramov. Ďalej sa pozrieme na otáčky bez zaťaženia. No a mohli ste sledovať aj primazávanie oleja. Ďalej sa pozrieme na funkčnosť mazania reťaze. Myslím, že mazanie bude dostatočné. Ďalej sa pozrieme aj na hlučnosť na vzdialenosť zhruba 1 meter. No a výrobca ju uvádza na maximum 90 decibelov, čo je podľa môjho názoru priateľné. Je vybavená jednou obvodovou rýchlosťou reťaze, a to 15 metrov za sekundu. Je potrebné zapnúť tlačítko, bezpečnostnú poistku. Môžeš sledovať krátke oneskorenie zastavenia reťaze a taktiež, že motor sa do maximálnych otáčok dostáva až za pár sekúnd. Samozrejme je vybavená aj kontrolou proti spätnému rázu, ktorú je pre používanie potrebné najprv odistiť. Reťazovú pílu s plnou nádržou mazacieho oleja položím na čistý kartón do ďalšieho dňa, aby som zistil prípadný únik. Po 2 dňoch sa pozrieme na kartón, no a tu je vidieť iba jednu malinkú škvrnu, ktorá môže byť aj z toho, že píla bola po skúšaní jemne znečistená. Začínam rezať suché stavebné rezivo, mäkké smrekové drevo rôznych rozmerov. Mám tu hneď 2 plne nabité 4 Ah batérie, no a tým pádom budem hneď vykonávať test efektivity na jedno nabitie. Takže poďme na to.
Suché stavebné rezivo rôznych rozmerov, píle od Narexu nerobí absolútne žiadny problém. Zvláda aj hranol o hrúbke 10x20 cm, poradí si s ním úplne bez problémov. Tá lišta si myslím, že je veľmi dobre vybratá, že nie je až 40 cm, pretože pri tejto reznej rýchlosti to určite robí svoje. No a stav nabitia stále plný a pokračujeme s niečím náročnejším. Píla je, si myslím, že veľmi pekne vyvážená, je to vidieť, keď sa položí na hranol alebo nejakú guľatinu, dá sa veľmi pekne a bezpečne uložiť. Približne po 40 rezoch je potrebné veľmi jemne doštelovať napnutie reťaze. Je to veľmi jednoduché.
Dokázala prerezať aj tvrdé palivové drevo s priemerom nad 350 mm, čo je maximálny rozmer lišty. Samozrejme to nie je problém, ale môžeš vidieť, ďalší rez už nie je možné vykonať, pretože tu bliká prvá ledka. Pri rezaní palivového dreva nad 35 cm sme videli zastavenie. Podľa môjho názoru sa mohlo jednať o prehriatie alebo vybitie akumulátorov. Pozrieme sa na panel, ktorý zobrazuje dve ledky. Mohli sme vidieť ale blikajúcu ledku. Stav jednej 4 Ah, posledný level nabitia a druhej rovnako posledný level nabitia, takže mohlo ísť už aj o vybité akumulátory. Podľa môjho názoru výkon slušný. Pozrieme sa aj na piliny, ktoré vyprodukovala počas pílenia. Myslím si, že to je úplne v pohode. Pekné, veľké piliny. Ide o suché, tvrdé palivové drevo. No a pozrieme sa aj na snímok z termokamery, ktorý nám ukazuje teploty na akumulátore, na ktoré svieti slniečko, niekde okolo 50 stupňov. Druhý akumulátor, tu je teplota niekde iba okolo 42 stupňov. Vyberieme obidve batérie a pozrieme sa aj na peticu. Takže teplota jednej batérie pri kontaktoch niekde okolo 51 stupňov a druhá batéria rovnako 50 stupňov. Petica na stroji rovnako 50 stupňov. No a samozrejme motor a mazanie, to je absolútne chladné, niekde okolo 40 stupňov do 50 maximum. Čo sa týka efektivity jedného nabitia 2 4 Ah batérií, tu si mohol vidieť kombinovaný výkon rezania rôznych materiálov od stavebného reziva až po tvrdé palivové drevo, kde pri stavebnom rezive si poradil aj s materiálom 10x20 cm a palivové tvrdé drevo, suché, až nad rozmer 35 cm, kde jej samozrejme došla šťava a urobila ten posledný jeden rez. Takže si myslím, že na jedno nabitie 2 štvoriek je to celkom slušný výkon. Obidve 4 Ah sú teda úplne vybité, vyskúšame ich dať nabíjať a uvidíme, či nabíjačka začne nabíjať alebo budú prehriaté. No a je vidieť, že batéria sa bez problémov začala nabíjať. Pozrieme sa aj na druhý akumulátor. Ak sa rozbliká zelená, znamená to, že batéria sa nabíja. Paráda, s plnými 4 Ah, píla ide veľmi pekne a teraz si ukážeme rez úplne od začiatku. Údržba lišty a reťaze je kľúčovým prvkom pre zachovanie maximálneho rezného výkonu reťazovej pily. Preto je určite skvelým doplnkom prípravok pre ostrenie reťaze, ktorý sa dá vymeniť, ak sa pilník opotrebuje a používať vlastne nepretržite. Je to skvelé hlavne pre začiatočníkov, taktiež prípravok pre čistenie a zabrúsenie horného zubu. Myslím, že to stojí za tých pár eur. Tak a máme tu záver recenzie na reťazovú pílu od Narexu, ktorá ma svojou reznou rýchlosťou absolútne nesklamala, práve naopak prekvapila. Dokáže si poradiť aj s priemerom 35 cm tvrdé, suché palivové drevo. Je to vďaka kombinácii lišty, ktorá nie je zbytočne dlhá, je podľa môjho názoru na tento výkon pílky tak akurát. Odvod pilín sa neupcháva, je vyvážená podľa môjho názoru výborne, šponovanie reťaze funguje perfektne, takže konštrukčne jej nemám čo vytknúť, jedine, že stav nabitia akumulátorov nesedí s tým, čo ukazuje ukazovateľ stavu nabitia na reťazovej pílke. Takže to je to jedine, čo by som vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček.
alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!